Takže čaute, vítam vás u nového farmlogu. Dneska som tu s mojím kamarátom Marekom. Čau Marek. What's up? Ideme na WhatsApp? Ne. Šialené. No a v dnešnom videjku, ako som vám hovoril, ale sa to nesplnilo, že budeme kupovať nejaký stroj. Ale nakoniec to nebude stroj. Ale rozhodli sme sa, že budeme robiť živočíšnu výrobu. Že budeme chovať krávy, aby sme mali z toho väčší výnos, či z mesa, alebo z mlieka. No takže začíname ho už v marci, lebo pôjdeme kosiť trávu na seno, alebo na senážne balíky. To sa ešte uvidí. Samozrejme, že si budeme musieť požičať aj nejaké peniaze, lebo s týmito peniazmi, čo teraz aktuálne máme, to nevyplatíme určite. Ja si musím ešte nakonfigurovať traktor. Lebo mám na ňom úzke kolesa z minulého videjka, kedy sme ostrekovali. Takto. No a teraz by sme mohli kúpiť kosačku na naše traktore. My máme dokopy 209 koní, takže by sme mohli kúpiť asi tieto od Kuhn. Tak. No a ja pôjdem kosiť a Marek pôjde hrabať. A dáme to asi do senážnych balíkov. Bude to lepšie. Takže nám tým pádom nebude treba obracačku, ale riadkovačku. Kúpil by som... Rozmýšľam, či toto Samas alebo Krone. Ale asi skôr tu Samas, aby sme aspoň, že by tieto že by bola hrabačka aj kosačka, aby bola už na družstvo napísaná, lebo keď si vypožičame peniaze, tak to nebude naše v podstate, ale banky. To by nám mohlo stačiť. Uvidíme. No, lis s ovíjačkou by som ho rovno kúpil. Tento klas. Tento bude dobrý. Tak neviem, či nám toto vyjde. A ešte, takto si budeme musieť ešte požičať. Takto. Mám ísť do obchodu? Áno. Tak to sme riadne spali do mínusu. Sme mínusu 135 000 eur. Ja si pôjdem
odpojiť závažie. A idem si zapojiť kosačky. Takže tak. A môžeme si tu huchnúť timelapse. No a teraz sme sa vymenili s Markom, aby ste mali pohľad aj z hrabania. Ale nie len kvôli tomu, ale kvôli tomu, lebo Marekovi to veľmi nešlo, tak sme sa vymenili. Takže tak. A môžeme pokračovať v timelapse.
Čau. Takže toto by mohlo byť z tohto videjka všetko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment. Ďakujeme, že ste si ho dopozerali až do konca. A stále platí to, že ak by ste si chceli s nami zahrať, môžete sa pridať k nám na Discord server a môžeme si zahrať. A platí aj to, že môžeme natáčať aj iné hry. A platí aj to, že vieme vám natáčať aj reálne traktore, nie iba tieto z hry. Toľko k tomu. Marek, doplne by si niečo? Asi nie, alebo ešte, možno, ešte ten špeciál šerisky. Áno, presne tak. Ak by ste chceli, môžeme natočiť aj šarisky špeciál, akože východniarsky. Budeme hovoriť po východniarsky. A ak by ste chceli, môžete nás sledovať aj na TikToku agropulse.sk. No a to by bolo asi na toto video všetko. A vidíme asi pri ďalšom videu. Takže čus.